the fuck nekas lipka tu bejo. What? Так, помахаем. Idu preč, pak mi još je napravo 4 jarebi. Ne vidim, oh. Ja, už vidim. No. Dvaja s nami, dvaja dola. Gdje su dola? Aha. Do prawej sklonu. Osmička, jej. Jeszcze to naczynać. What the fuck, sobie nie zabił. Ale nie dopicie. To nejaké na blízko. No ba, išli sem. Ne, ako zbraň na blízko som myslel. Jo, SKS-ko som videl jedine. Kurvi, isto tu budú začupení. Nepočím žiadne kroky. The fuck? Fuck, ty ich sem videl dopadať? Hej, hej, však do sem utekali, veď po nich som strelil, ak bežali tu. A vidím, že by išli niekam akože hneď ďalej. Že by do tej onej požiarnicky? Buď alebo, neviem, možno že aj do stredu. Víš niečo? Na tých malých búdach napravo si ty otvoril dvere? Nie, počkaj, na jednej áno. Á, okej. Čo ti jebe, kam išli? To je akože oni zmizli, kým my prejdeme z jedného do druhého. Ja som ani kroky nepočul. No veď.
the fuck? Tak toto je divnink. Moc rýchlo sa zdekovali. Extrémne. No dobre. Oh. Budú bomby lítať. Skúsime tú cigánsku. No asi, hej. Tebe. No. OK, kokot mňa trafí dvakrát za sebou, what the fuck? What the fuck? Neviem, chcelo by to nejaký scope, videl som ich, ale ako z toho. Ja ne. Tu sú najväčšie, tam lesíku, či čo to je. Vidím. Pokladám, že majú scope. Aspoň trojka, keby tu bola. Gabo, nedáš? No zdá sa, že nedá. Počkaj, to je Winchesterovka, aspoň dačo. Čo ti jebe, jak mi dávajú? No za skoupami sa to dá. Ja nemám healy. Mám first date. No jeden ešte ja. Alebo ja, jeden. Nice. Ty máš osmu, ty kopko. No len dokončený. A druhý bol za tým kamienom, tuším, že... Jo, je tam. A nad hlavu, piči, počkaj. Jo, do hlavy. Ja viem, jak mám strieľať s tou Winchesterovku. Utiekal tam. Piče. Nice. Nice. Kokot pojebaný, tak ti treba. Obstreľovať nás. Jebán si ma, všetko má zničené. Čo ti jebe? Dúfam, že majú hýly kokoti. Že hen ten, čo utekal ďalej, zobral hýly od tohto, takže tento asi nebude mať nič. Tesla. OK, OK, že nič. 4 first day, 3 boosty, kokot. What the fuck. Á, vysta dvojko, nice. Nice, akože kokot dobre boli vybavení títo. Mm. No to, že tam viac menej hovno mali. What? Si zobral kar? Ja ten... nie, posunulo to len. Nie. Granát. Tento mal 5 granátov. Hetku si zobral ty. Mhm. Tu máš osmo, ne? Hetku. Ja, hetku, hetku, hej. Som počul 6 kolov.
Nejaké mám, to je H5, to je fíle. Bola helma. Kde sme? Dole sme. Musíme ísť asi hore viacej. A tam nájdeme. Teraz mám ja 5 granátov. Easy. Nič je neskoro, nemám batohu. To boli asi z tej cigánskej teda, čo tam dopadali. Tiež si myslím. Ale henty, čo s nami dopadali, tak to nechápem. Do piči, teraz som si aj uvedomil, že ešte mali oné kompenzátor AR. No, mali, zobral som jeden. Aj, dobre. No, úplne som zabudol pozerať na sekundárku. Veci. Gabo, môžeš? Hej, hej. To víš, chlape. Ešte neviem, ale to všetko. Ešte na prvej strane, to je nekáda. Ja ho poznám. Jebal to fakt noho, ne, do chuja? Nie, nie, no som si poskočil a zobralo mi HP. OK. Je tu extended AR. Tu mám. Ulr. Opierka na uzi, dvojková helma. Á, dvojková helma zoberiem. 24 to je, máš boost. Jammer pug. O, oh, idú sem. Môžu, môžu. Nejdu. Že hneď resne. No, že resne. No, mal by tak jedna durability na helme. Zas tam je. O, oh, tohto druhého nevidím. Ja nevidel, ale tak ja som zase nižšie. Poďme, po mne, to si robíš piču, vážne? No asi nevidel, lebo ja ich tiež nevidím. Druhý zase nízko. Dole, ha, obaja majú jedno durability. Ech, ti treba, ty piče, špatná. Ten už nemôže mať helmu teraz.
ešte musíme ísť tam. Nemáme tu auto, čo? Ne. Ale ty plne sa už neukážu. Najbližšie máme. Tak nie si jednutý. Kabine, nás tam bol. Nič, bežím ja už to práve. Tebe? Mm-mm. Asi na druhú stranu sa jebú s niekým. No môžeme ísť za nimi teda hore. My sme ich pojebali. Počuť. A odjebali jednoho z nich. Čiže vlastne nie, to nebol on. Nemal iné meno. Aha. Do piče. Poďte k nám. Nás počuli, kurva. Nie, to nemohli. Asi ich idú lútnuť, alebo niečo. Ale na mi. O, odná, tak my sme boli, tak my sme boli. Tej strany. Do piče. A ty si ešte hentam, čo? Ja sa tu nemám kde skryť, do piče. No však, ja som sprava išiel, preto naskol. Tak ten hore, ty kokos, všetci na teba vidia. Hore, koľko ich tam je, čo tam majú nejaký zraz? Vidíš na nich? Ešte ne. Išiel ako one na... Štvorkolky týpek, tak asi toho odjebali. Piče, nemám granát. On tu je blízo, zatiaľ ho neresuje. Tuto na kraj dole. Takže ho nerasol? To je dobrý. Asi nie, tuto je mŕtvola nejaká. Ja, kompenzátor AR, nice. Neviem, kolik to, ako to môj. No neber to. Ako tu je mŕtvola, what the fuck? Ne, ja, počkaj, som ho dole pozrieť, či má držák. Nemá. Tu má osmičku. Motorka je na držák, 20 nejaká. Dva rovné držáky má. Aha, ok. O, trojku vestu neporučenú. Nice. Dvorkolkári na 10 neúplne hore. Dobre, išli asi do piča. Peťka. My musíme ísť taktiež. Jo, nežijeme. Hej, hej. Vidím ich. Ako kde to až je bolo, oh my fucking god, Gaben. Ďalšia motorka tam ide. Zajmú sa tam. To bolo dobre. Ej! Či neviem ho trafiť. No. A, okej. No
som strelal do iného, lebo... Nešuchlo niečo za nami? Neviem. Vyzeral jak oné, keby bol na štyroch. Nešuchlo. Je to len... Ja, to je len trojka ešte, okej. Okay. Zase je tam na tej peťke kolega. Či ja som v nižšie, už to nevidím. Utíkej, píčo. Akože je tu motorka. Ale asi sa nechceme prezrázať, či? Asi ani nie. Akým je to len trojka, tak ešte pohoda. Čo práve. Jebo, čo ti no, mrdá? Teraz by sa hodila tá motorka. No, nej, hej. Ach, bože. Klasika, ty kokos. Comprera a za ňou. Tam, kde už nič není. To je to dosť otvorené do piča. Boj sa, to vás nikto nevidí. Určite, že? No nič, musíme to asi celé... No jebe ma to asi. Idem rovno, ona je tam zatieskali na druhú stranu, snáď ma neodjebú. Že je tam bugina. Ja by som ho možno, že zobral a išiel... Za Cobreru. Za Cobreru? No. Tak to okej. Lebo toto už bude štípať, keď to dojde za 30 sekúnd, zelené nebudeme. No to je pravda. Čiže ďalej než sa zdalo. Ja už ide na tej štvorkolke z hora, zo zóny. Yes. A snáď tu nikto není. Nie, ešte ju posuniem. Tu by isto nekempili, že? A poďka aj ďalšiu zónu máme relatívne. Nikoho nevidím, ty kokot.
Asi to omrknem radšej, lebo mám taký zlý pocit. Nič? Zatím ne. Auto ide do kubrérin. Ľavý kraj. A tuto sú kameň, 120. Aha, vidím, vidím. Jeden schytal. Piči. Mám tam bohužiaľ, ona je. Nevidím sa pridať. Schytal druhý. Už ich nevidím, ale niekde na stovke budú od nás. Išiel som vyššie, možno ich uvidím. Idem aj ja za tebou, lebo zrovna pôjde. Tu je smog vlastne na kraji kobréry. No tam došiel ten jeden tým, s ktorým sa jebali, len potom, jak som začal do nich strieľať, tak oni utiekli. A aj tí zostali na tom začiatku. Piče. Na 120, ne. Ale mám tam dosť coveru. Není dobre. To není dobre. Jak my by som povedal, ale to by som klamal. Peťka do piči. No, do piči. No to dozor. Ešte jeden tam bude teda. Ja nemám zase vestu do piči. Rez. No musím ísť po nich, ty kokot, lebo... No chlape, toto je peťka, oni sú 10 metrov od zóny. No. Shit. No jo. Nechcem byť zase na ranu. To je po teba? Nie, že? Nie. Budú asi týto, čo sme ich videli. Skúsim to. Mám ešte kúsok batohu. Aj tak to si potom povedi, keď batoh máš. Jaj. Odkiaľ to nestrieľa? Z mesta niekde, ne? Hej, ale neviem, odkiaľ. Dobre, ja sa healím. To bude zle. Ja som strelil po jeho kamarátovi v meste. Ale tohto neviem, či po mne strieľal. 30 sekúnd, to oni budú musieť tiež vybiehať. Vo veľkom sklade som videl jedno, za tom, čo je ďalej troška. Hej. Počkaj, tuto budem môcť si spomaliť. Len títo kokoti majú zónu do piče. Nemáme cover pred hentými, ani nič. No však práve. Teraz je na otvorenom týpek. Aha, vidím. Odebali je týto naľavo. Vychádzajú z toho ľavého rohu. Okay. Vyšli tam už? Sú dvaja. Ne, vrátili sa nazad. Tam sú dvaja tu naľavo. Oh my god. Vyšli henty z kobrery. Ja som nedali, ne? No, dopíšte. Je to na tebe, chlape. No neviem, či si mal. Budú podľa mňa ešte furt hore. Co ty napravo? Určite, hej. Jo, teraz. Všetko dozame, lol. 35 kg.
sa jebať na nich, poďme túto pod. Snáď to prežijeme. Pozeraj, tam sú. Hej, viem. Bol sám. No ešte títo dva. Nemám granát do piči. Aj tento mal granát. Strome som jedného videl. Nemám do piče granátu. Ale majú tam ešte taký mini cover. Tak práve. Kurva, trojkovú vestu, či helmu má. Ďalší bol vzadu. Á, vole. Ačka, ešte zatancujem. Teraz sa neviem pridať. Teraz, keď to treba. Tak vám treba, kokoti. Ja, easy. To bola pekná hra, ty kokos. No, párkrát to už vyzeralo všelijak. Však, hej. 950 hitpointov.